Integrál z x krát e na mínus x na druhú lomeno 2 sigma na druhú dx. Hranica je od 0 po nekonečno, takže je to nevlastný integrál. Hornú hranicu musíme brať, akože horná hranica ide limitne do nekonečna. V tomto prípade máme v exponente x na druhú, ktoré keď budeme derivovať, tak dostaneme x, alebo 2x dx. To x dx máme tu, takže bude fungovať substitúcia, kedy celý exponent prehlásime za novú premennú. Takže môžeme napísať x na druhú lomeno 2 sigma na druhú je rovné y. A teraz derivujeme 2x dx lomeno 2 sigma na druhú, čo vlastne môžeme zjednodušiť tak, že skrátime tie dvojky, takže x dx lomeno sigma na druhú sa rovná dy. To x dx tu máme, x dx, nemáme túto sigma na druhú a my môžeme vlastne kľudne písať, že x dx sa rovná sigma na druhú dy. Takže potom prepíšeme tento integrál. Pozor na hranice, ak x je 0, tak aj y je 0. A ak x sa blíži k nekonečnu, tak aj y sa blíži k nekonečnu, takže hranice ostávajú. X dx sa stáva sigma na druhú dy, takže to sigma na druhú sem napíšeme. Máme e na mínus y dy. A toto je už integrál, ktorý počítať vieme, ten faktor sigma na druhú, ten môžeme opísať. A e na mínus y, z toho vieme primitívnu funkciu, to je e na mínus y. Keby sme však toto derivovali, tak dostaneme mínus e na mínus y, takže musíme ešte sem dať mínus znamienko. Spodná hranica je 0 a horná hranica sa limitne blíži k nekonečnu. Takže toto je sigma na druhú. A teraz keď dosadíme hornú hranicu, tak e na mínus nekonečno, alebo niečo, čo sa blíži do nekonečna, tam dostávame limitne 0. Mínus, spodná hranica e na 0 tu je 1, takže dostávame mínus 1. Celkovo v tejto zátvorke je jednotka a výsledok je sigma na druhú.